Aj tzv. Bezpapierové psy môžu napríklad súťažiť v behu cez prekážky či predvádzať sa na módnom móle. Presvedčili sme sa o tom na súťaži v Prešovskom Solivare. V Prešovskom Solivare dnes bolo azda najviac bezpapierových psíkov na meter štvorcový a súťažili v naozaj kurióznych disciplínach. Napríklad tento Yorkshire nemal konkurenta o titul najmenšieho psíka. Yorkshire sa predviedol aj na modnej prehliadke. Bol síce najmenší, no pri rozhovore ho bolo najviac počuť. Čo ste ho bili, aby nerastol? Nie, neviem, prečo je taký malý. Gigi, sadni si. Gigi. Najväčší, najmenší, najšikovnejší. Predsa títo orieškovia vyzerajú všelijako, sú malí, veľkí, strední, tak nech každý získa nejaké ocenenie. Akurát my sme sa neprihlasili nikam, lebo my akože máme krátke uši, krátku srst. Po niektorí menej skromnejší prišli na súťaž s jasným cieľom zvíťaziť. No akože najväčší. Takzvaní papieroví psíci dnes mali pohov. Ako títo dvaja chlpáči zhostili sa úlohy pozorovateľov. Tu súťažia iba bez papieráci, takže by to bolo akože nespravodlivé, si myslím, takže oni sa iba socializujú, vznikajú si na druhých psov a na dáv ľudí. Ostatné psíky síce nemali preukaz o pôvode, za to však ich skutočný pôvod je oveľa zaujímavejší, napríklad ako Luisa, ktorú Fero vyženil aj s priateľkou. Bol to môj psík, no ale keďže sme sa vzali, tak už je spoločný. Tá polovica je moja. Tá vrchná. Nemá papier, ale myslím si, že nie je o nič škarečie. Z Prešovského Solivaru pre televíziu Joj, Vladimír Jurek.